Ja som chcel hovoriť o životnom prostredí. A hovorím jedno. U mňa životné prostredie je priorita. Ale čo konkrétne? Konkrétne enviro záťaže. Ozdravenie životného prostredia, zdravie detí, to sú priority, ktoré ja presadzujem. A kvôli tomu som robil aj tento vstup na pódia Talent. Československom talent. To neznamená, že by som nechcel spievať. Aj spievať, ale to je už na štvrtom mieste. Prvé miesto zaujíma, to som povedal, do českých kamer x krát. Aj do brnenských, aj do slovenských. Na prvním mieste je Búh. To bolo v Čechách povedané v Prahe. Aj v Bratislave na Hviezdoslavovom námestí. A hovoril som po česky, lebo to boli české kamery. Pak dvojka, životné prostredí. Po česky som tiež hovoril, lebo to bolo české snímanie. A hovorím, trojka, zdraví, prioritne zdraví deti. Takisto po česky, to som hovoril do českých krám, ichkrát, nedávali to ešte ani raz. A pak čtyřka, to sa zle vyslovuje po česky, čtyřka, je u mňa spiev. A Lenka, Pražačka, ktorá chodila aj ku nám do Prievidze natáčať, Pražská televízia, Prima, vykríkla, pane Batrovič, to nemôže byť. U vás na prvním mieste musí byť spiev. Lenka, u mne ne. A tým sme dohovorili.